Po prvom ročníku Montessori konferencie za nami prišla jedna kolegynka a povedala mi, kto je táto Mária a prečo o nej nepočujeme viac. A keď som nad tým rozmýšľala, tak som si povedala, že áno, že Márka Kozelková je človek naozaj svetového formátu. Prednáša po celom svete, je veľmi známa v medzinárodnej Montessori sfére a my ju naozaj nepoznáme. Hoci pre mňa je to nielen ľudský, aj odborne perla, tak užite si to, na konci budete mať možnosť naozaj klásť otázky, alebo aj keď vás niečo napadne počas prezentácie, hoďte to do slajda. Je to výnimočná príležitosť sa s ňou stretnúť a zažiť ju u nás na našej konferencii. Nech sa páči, Majka. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie aj za slova. Keď som sem prišla, tak prišla som s trémou, teraz mám ešte väčšiu. A mám ju, ako moji študenti vedia, a mám tu aj študentov, tak vedia, že mám trému. Ale to, prečo som tu prišla, tak ste vy, kvôli vám. Takže to, čo vám teraz odprezentujem, tak je naozaj odo mňa pre vás. A keď som sem prichádzala, tak toto prostredie je pre mňa nové. Prišla som sem, obzrela som si vstupné priestory, ďalšie priestory, ako hovorím s tou trémou. Našla som aj priestory také zaujímavé, kde som videla nálepky. Iste zistíte, kde sú tie nálepky. A na tých nálepkách, ako prvé mi padlo do oka slovo bezpečie. Neboj sa. Bolo ich tam veľa, ale tie boli dôležité. A tým by som aj chcela začať, že to, čo je veľmi dôležité, na to sme veľmi citliví. Na to sme nastavení tak, aby sme to zachytili, ak to tu je. No a potom, keď som sa začala stretávať s ľuďmi, ktorí prichádzali, alebo ktorí tu už boli, keď som videla to zanietenie, a to zanietenie organizátorov už rok dopredu, viac ako rok dopredu, to bola ďalšia informácia pre mňa, aké je to miesto, aké je to prostredie, kde som a kde môžete byť aj vy a vďaka komu môžete byť aj tu. Takže toto sú moje vstupné dojmy, tak ako som to vnímala. A teraz poprosím aj vás, aby ste sa pozreli a poobzerali okolo seba, napravo, naľavo, hore, dolu, aby ste dobre videli, aké prostredie je okolo vás, v akom prostredí ste. A nakoniec sa pozrite ešte aj do seba. S čím ste sem prišli a čo ste tu priniesli, pretože už to, že ste tu, je veľmi dôležité. Ste súčasťou prostredia a všetci sme súčasťou prostredia, o ktorom by som vám ja niečo povedala. Takže Montessori prostredie, ako prostredie budovania zdravých vzťahov. Ja by som to možno ešte trošku poupravila, že už samotné Montessori prostredie je miesto, ktoré je tvorené vzťahmi. A tie vzťahy tvoria celé prostredie. A začnem tým, čo je takou aj mojou profesnou záľubou, zaoberať sa tým, čo sa všetko deje v mozgu. Keď niečo vnímame, keď prežívame, keď sme v nejakom prostredí. No a to, čo je dôležité a to, čo som si vybrala na úvod, je, že až 90% mozgu sa rozvíja v priebehu prvých 5 rokov života. To nie je prvých 20 rokov, prvých 18 rokov, ale prvých 5 rokov života je dôležitých pre rozvoj mozgu, kedy sa rozvíjajú základné schopnosti. Schopnosť učiť sa, schopnosť prichádzať do kontaktu a spôsob, ako prichádzať do kontaktu a takisto aj ako efektívne spracovávať svoje emócie. A tých prvých 5 rokov života je tak zásadne dôležitých, že z nich sa potom rozvíjajú ďalšie kľúčové kompetencie a schopnosti, ktoré sú nevyhnutné pre celý ďalší život. To znamená, že to, čo sa malé dieťa naučí v prvých svojich rokoch života a začína tým, či to prostredie, v ktorom sa učí, je bezpečné. To znamená, či vôbec sa môže učiť a ako sa má učiť a čo sa má učiť. Bezpečie a to, aby bolo prijaté, aby sa cítilo prijaté, je základom preto, aby dostalo chuť ísť do sveta, vnímať,
zachytávať to, čo je okolo neho, objavovať svet, rozvinúť sa, rozkvitnúť a následne ísť aj do vzťahu k iným ľuďom. Toto je niečo, čo je v tomto prostredí podstatné. No a nás zaujíma, aké je to prostredie, kde sa objavuje to dieťa na začiatku. Aké je to prostredie, kde sa 90% mozgu rozvinie. A teda, kde to dieťa začína? Dieťa potrebuje slnko, potrebuje teplo. Iste viete, že ako teraz vyšlo slniečko, tak ako sme sa potešili, ja som včera išla pomedzi sídliska, pomedzi domy a videla som mnoho detí, ako vychádzali, ako sa tešili, ako sa hrali, ako štebotali, ako rozprávali. Doteraz to nebolo až tak vidieť. Slnko ich pritiahlo. Slnko vytiahlo aj rodičov, aj dospelých, aj do vzájomnej interakcie ich pozýva, aj do hry, aj do objavovania sveta. A teda to slnko, ja som si zobrala ako obraz Montessori prostredia. Je to aj taká výzva, je to aj cieľ, je to aj niečo, k čomu by sme mohli smerovať a k čomu by sme mali smerovať, aby to prostredie priťahovalo. Iste viete, že vo vašom prostredí máte niekoho alebo niečo, kam sa radi vraciate. Preto ste aj tu opakovane, vy, ktorí ste tu opakovane, pretože prostredie, ktoré je výživné, ktoré nám dáva to, čo potrebujeme, to si my nachádzame opakovane. Tam, kde sa nasítime, kde uspokojíme svoje potreby, tak toto prostredie nás priláka, nás pozýva opäť. Už mám, opravené, ďakujem. No a keď si predstavíme Montessori prostredie, tak ide primárne o deti, nielen o deti, ale dnes hovoríme najviac o deťoch, ale predstavíme si, že je tam nejaký učiteľ, že sú Montessori materiály. Pre nezainteresovaného je základ nejaký materiál a nejaké prostredie, nejaké vnútorné prostredie, ale k Montessori princípom a k Montessori pedagogike patrí aj celé vonkajšie prostredie. To znamená, že všetko, kde prichádza to dieťa do kontaktu, a teda nie je to len nábytok, nie sú to len pomôcky, nie sú to len nejaké usporiadania políc, ale sú to aj živí ľudia, okrem učiteľa, rovesníci. No a v Montessori prostredí je typické, že tam nie sú vekovo jednotné skupiny, ale vekovo zmiešané skupiny a organizácia je v trojročiach. A to je veľmi dôležité, pretože sa to veľmi podobá prirodzenému prostrediu, v akom deti najviac profitujú. My vieme, že pre kognitívny rozvoj, že pre rozvoj rozmýšľania je to najvhodnejšie vekové rozpätie, aby deti mohli nasávať navzájom od seba, aby sa mohli spoločne zaoberať nejakou aktivitou, nejakou činnosťou a zároveň je tam dosť veľký priestor na to, aby tam boli staršie a menšie deti, aby sa mohli navzájom a od seba učiť. Aby tam boli aj starší, aj mladší a zároveň, aby si boli stále rovnocenní v rôznych oblastiach. No a potom je tam nejaký prístup učiteľa a dospelých a to je prístup, ktorý je emočne priaznivý, ktorý je natoľko podporný, že to dieťa môže naozaj rásť ako kvietok, keď na ňo zasvieti slnko, tak toto prostredie ho podporuje, aby sa rozvíjalo do krásy a krásy v tom zmysle, aby rozvíjalo svoj potenciál. To, s čím prichádza. Pretože to dieťa neprichádza len tak, to dieťa neprichádza bez ničoho, ale prichádza od rodičov, preto sú tiež vyznačení zvlášť a sú súčasťou Montessori prostredia, pretože rodičia sú tými prvými, ktorí dieťa nejakým spôsobom vedú, ktorí mu vytvoria prostredie, kde môže začať sa rozvíjať a rozvíjať svoju individualitu, svoje individuálne špecifika. Hej, to, v čom je to dieťa zručnejšie, nezručnejšie, v niečom je šikovnejšie, v niečom nie je šikovnejšie, ale to, ako rozvíja seba s tým všetkým, čo dostáva, to majú za úlohu v prvom rade rodičia. No a potom je tam ešte nejaká
kultúra, nejaký historický kontext. Je to len schéma, vy si môžete ešte doplňať. Doma si môžete podoplňať túto schému, čo všetko by ste tam ešte doplnili. Ale tým, že to vyzerá ako také rozvetvené slnko, tak by som chcela povedať, že nie je to len prostredie, ktoré v rámci nejakého uzavretého priestoru toto všetko naplňa, ale slnko žiari na všetky strany. Slnko žiari do okolia, slnko žiari aj cez okna. Tu máme zatemnené okná kvôli technike a kvôli všetkému, čo tu máme, ale preniká to slnko a teda to slnko Montessori prostredia nech preniká tam, kde ho pustíme, kde mu dovolíme. No a preto sme aj tu, aby sme toto spojili. Ste tu preto, aby ste niečo prijali, ale takisto, aby ste aj niečo odovzdali zo seba všetkým, čo ste priniesli. Takže takéto slniečko je ako môj obraz a ponuka moja, aby ste si predstavili Montessori prostredie. No a teraz trošku vymeníme popis tohto obrázka a do stredu som umiestnila dieťa, ktoré naozaj je stredobodom, k čomu smeruje naše vedenie. Preto sme tu, aby sme dokázali viesť, aby sme dokázali dieťa podporiť. Nepotrebuje veľa, ale potrebuje veľmi podstatnú a dôležitú vec. Dieťa nie je samostatné, nie len po fyzickej stránke, nedokáže chodiť, nedokáže samostatne si priniesť, zabezpečiť mnohé potreby a nutne potrebuje niekoho, kto by ho chránil a kto by sa o neho staral. A to sú dve základné potreby, ktoré sú nosné, ktoré sú nenahraditeľné a ktoré musí dieťa zacítiť. Vrátim sa k sebe, keď som sem prichádzala, tak to bolo niečo, čo som tiež zacítila. Ako náhle som vošla, tak zachytila som ľudí, ktorí sa ma ujali, ktorí mi ukázali, kam môžem ísť, čo môžem robiť. Boli tu nejaké tabule, ktoré mi ukazovali smer. To znamená starostlivosť, ktorá aj mne v tomto priestore pomohla, aby som sa tu cítila dobre, aby som sa tu cítila lepšie. Potom prišli osobné kontakty s ľuďmi, s ktorými sa poznám, aj s ktorými sa nepoznám. A boli to možno drobné interakcie, ale bolo to niečo, čo som zacítila, že je to v poriadku, že je to prostredie, ktoré je výživné a ktoré je bezpečné. A práve toto bytostne potrebuje dieťa na začiatku svojho života, ale aj v neskorších obdobiach, ak sa cíti slabé, ak sa cíti zranené, ak sa cíti neisté. A prostredníctvom toho, ako je o ňoho postarané, ako dostáva, ako vníma ten pocit bezpečia, tak prostredníctvom tohto vnemu sa učí o sebe. To znamená, učí sa zachytiť, ako je dôležité, ako je vnímané tými dospelými, ktorí sa o neho starajú. Som dosť hodné na to, aby sa o mňa niekto staral, aby mi pomáhal, aby ma viedol, aby ma sprevádzal, aby bol v blízkosti. A toto je základom vytvárania vzťahov. Aj v neskoršom období prídeme aj do toho školského obdobia, ale tie prvé roky, až mesiace, až týždne sú veľmi dôležité, aby sa dieťa cítilo dobre. A to je základom väzbovania, väzbovej starostlivosti, vzťahovej väzby, ktorá primárne poskytuje ochranu a bezpečie. No a s týmto, ale to naše dieťa, ktoré prichádza či už do škôlky, do školy alebo do iného prostredia, tak s istými vzorcami väzby, vzťahovania sa už prichádza. Ono nie je úplne čisté, ale prichádza s tým, ako sa naučilo viazať sa, ako sa naučilo dôverovať, ako sa naučilo, že prostredie, v ktorom je bezpečné miesto. Keď si zacítilo v tomto náručí, že je miesto, je priestor, kam môže prísť, keď ho niečo bolí, keď je unavené, keď je preťažené, tak s týmto nastavením prichádza aj do každého ďalšieho prostredia.
A má na to svoje schopnosti a zručnosti, ako nám ukázať, že halo, tu som a potrebujem bezpečie, potrebujem ochrániť, potrebujem pomôcť, potrebujem, aby si všimol, aby si všimla, že som tu. A má svoje mechanizmy, napríklad plač, alebo naťahuje rúčky, alebo povie nejakú básničku, trebárs, alebo sa pritúli, prilne. Alebo sú to aj všetky tie formy správania, ktoré my vnímame ako zlé. Zlé z nášho pohľadu, ale z pohľadu dieťaťa sú v tej chvíli jediné, ktoré má k dispozícii. Možno sa inak nenaučilo, možno nič iné v tej chvíli nefunguje a teda využíva to, čo mu fungovalo v predchádzajúcich situáciách. Ak mu pomáhalo upútať pozornosť krikom alebo tým, že uteká a až vtedy si ho všimnú, tak to bude asi využívať vtedy, keď bude potrebovať pozornosť. A stáva sa to práve v situáciách, keď je v úzkých, keď potrebuje ukázať, že nie je schopné si poradiť samostatne. No a tento mechanizmus, s ktorým dieťa prichádza už do hociakého prostredia, škôlkarského, školského, tak to je väzbové správanie. Je to vzorec, ktorý nie je 100% nemenný, ale je dobre založený už veľmi skoro po narodení. A Mária Montessori k tomu veľmi pekne povedala, že dieťa potrebuje jedlo a lásku a to poskytuje nevyhnutnú potravu. Na inom mieste hovorí o tom, že dieťa potrebuje mlieko a lásku, aby mohlo rásť. A toto, ak dieťa zažije, tak s tým prichádza do každého ďalšieho prostredia, pretože ak má objavovať svet, ak sa má učiť, a to učenie prebieha vo veľkej miere práve v tých prvých rokoch života, tak je veľmi dôležité, aby malo na to podmienky. A to dieťa môže objavovať svet, ak je zabezpečená podmienka bezpečia. Ak sa necíti dobre, ak sa cíti slabo, ak sa cíti ohrozenie, tak prvé, čo to dieťa bude riešiť, ako si zabezpečiť, ako si pripútať, ako si zavolať toho, o kom si myslí, že mu môže pomôcť. To znamená, doma to môže byť rodič, v prostredí škôlky, školy to môže byť učiteľ, inde to môže byť iný dospelý. A to bezpečie je podmienkou objavovania sveta. To znamená, že tak ako my tu v tomto prostredí, keď sa cítime dobre, počula som od viacerých z vás, že sa cítite dobre, ešte nič nezačalo a už ste sa cítili dobre a čo to bude na konci, tak práve ten pocit, že tu mám to, čo potrebujem, tak ten je veľmi dôležitý, aby sme mohli objavovať, aby sme mohli nasávať to, čo je okolo nás. No a k tomu, aby to dieťa mohlo zažívať bezpečie, tak potrebuje kontakt, potrebuje niekoho, kto mu to zabezpečí. A čím je dieťa menšie, tým viac potrebuje dospelú osobu. Ako rastie, tak do istej miery to môžu preberať aj rovesníci, neskôr to môžu preberať partneri v dospelom živote. Ale veľmi dôležitý je kontakt. No a na tomto obrázku je vidieť, že objavovanie sveta nie je celkom možné bez vzťahu, bez bezpečia, ktoré môže byť vo vzťahu. Teraz si predstavte, že vy ste sa tu ocitli v tomto priestore osamotene, iba vy sami, bez nikoho. Ako by vám bolo? A porovnajte si, keď máte okolo seba ľudí, ktorí tu sú s nejakým cieľom, s tým, čo vám chcú ponúknuť. Takže vo vzťahu je základ toho, aby dieťa mohlo objavovať svet a aby sa mohlo rozvíjať. No a sama Mária Montessoriová hovorila o tom, že je nevyhnutné pracovať s rodičmi. Rodičia nie sú niekto, kto zostáva za dverami škôlky, školy, zariadenia, ale to je niekto, koho si dieťa privádza so sebou. Koho má neustále so sebou, vzorce, aké má naučené s rodičom, vzorce, ktoré mu ten rodič ponúkol a na ktoré to dieťa dokáže reagovať a veľmi rýchlo a veľmi ľahko sa to naučí. O chvíľku vám poviem ako. A teda keď prichádza to dieťa, hoci je len
bez rodičov, vždy je treba vidieť takých dospelých, ktorí mu niečo už odovzdali a ktorí ho naučili. A samotná Mária Montessoriová hovorí, že rodičia sú prvými učiteľmi. Spolupráca s nimi je kľúčová pre deti. A pritom si vždy spomeniem na môjho učiteľa, na pána profesora Helbrugeho, ktorý bol dlhé roky podporovateľom Montessori pedagogiky, bol viceprezidentom Medzinárodnej asociácie Montessori a zaslúžil sa o to, aby Montessori pedagogika bola rozšírená po celom svete. A na študijnom pobyte sme boli aj spoločne s Renetou Venevou, práve u pána profesora Helbrugeho. A pán profesor vždy upozorňoval nás a vždy nám hovoril, že dávajte si pozor, vy ste odborníci, ale majte rešpekt pred rodičmi. Rodičia sú prví, na ktorých sa vy môžete spoľahnúť, za ktorými potrebujete ísť, ale berte na vedomie, že v prvom rade sú to rodičia. Že to nie sú ani učitelia, že to nie sú terapeuti, že to nie sú odborníci a ak aj sú vyštudovaní odborníci, pre svoje dieťa sú primárne rodičmi. To, že majú vyštudovanú psychológiu, pedagogiku, logopédiu, všeličo, to je fajn, ale to dieťa od rodičov potrebuje v prvom rade, aby mal blízko svojho rodiča. Takže rodičia sú veľmi dôležití a Mária Montessori vnímala, že bez rodičov a bez spolupráce s nimi to ide veľmi ťažko, alebo až sa to nedá odmyslieť. No a ako prebieha a prečo teda tí rodičia sú prvými? Tu je pyramída a základne je vždy tá najstabilnejšia časť, tá je dolu. Máme tu aj matematikov, už som sa zoznámila, niektorých aj poznám, matematikov, takže ideme od základne. A na tej základni je dieťa, ktoré sa narodí, ktoré príde na svet. Ono už síce pozná, počuje a rozlišuje hlas svojej mamy, rozlišuje intonáciu, nerozumie slovám, ale vníma, ako rozpráva, ako intonuje, ako sa prihovára dieťaťu. No a toto dieťa, keď sa narodí, nie celkom dobre s tým viem narávať. Veľmi ťažko sa mi... To budem asi takto prepínať. Hej, v tom prvom období, na tej základni, tam je prvá fáza a trvá do 2. mesiaca, kedy to dieťa síce už pozná svoju mamu, naozaj rozlišuje jej hlas, reaguje inak, keď sa dieťa narodí, keď sa prihovorí mama a keď sa prihovorí ktokoľvek iný, ale toto obdobie do 2 mesiacov je pre ňoho tak dôležité, aby prežilo a aby sa same o seba postaralo, že ak sa stane čokoľvek, že tá mama tam nie je, že tá mama je napríklad v nemocnici, čokoľvek sa udeje, alebo nie je jednoducho prítomná, tak to dieťa sa je schopné naviazať na kohokoľvek, od koho zacíti, že mu poskytne podporu a že mu poskytne bezpečie. To je obdobie, ktoré je kľúčové preto, aby to dieťa malo takú osobu. Môže to byť otec, môže to byť babička, môže to byť niekto, kto to dieťa dokáže zabezpečiť istotou a od koho to dieťa môže aj cítiť. Koho môže doslova, nielen obrazne, ale až doslova môže cítiť, pretože prostredníctvom pachu, čuchu a hmatu sa v prvých mesiacoch života najlepšie orientuje. A toto je pre dieťa dôležité. To sú prvé 2 mesiace. No a neskôr už sa naučí, že toto je tá osoba, ak takú má, čo je nevyhnutné, aby malo, ak sa chce ďalej dobre rozvíjať. A do 6. mesiaca smeruje primárne svoje všetky dobre naučené schopnosti na osobu, od ktorej vie, že si to všimne, že to ocení, že takto si ju pripúta. V podstate to dieťa má dosť veľa mechanizmov, aby si pútalo mamu. Si predstavte očiská, keď otvorí a keď sa pozrie na mamu, rúčky, keď natiahne smerom k mame, ešte ju len začuje ďaleko, začne žavotať, začne sa hmíriť. A to je nie dieťa 3-ročné, 4-ročné, to je dieťa 3-mesačné, to je dieťa, ktoré nerozpráva, ktoré síce už komunikuje, nerozpráva, ale má dosť dobré komunikačné zručnosti, aby si pritiahlo tú dôležitú osobu, ale zároveň sa aj učí.
Aká je tá osoba? Čo od neho vyžaduje? Aké sú mechanizmy? Kedy tá mama príde a kedy nie? Prebudí sa dieťatko, začne sa usmievať, nepomáha to. Mama nepríde, lebo mama je ďaleko, mama nevidí, že sa usmieva, ale keď začne mrnkať, tak mama príde a naučí sa, že toto funguje. Iné dieťatko musí začať až plakať, aby ho bolo počuť do vedľajšej miestnosti, do ďaleka. A teda naučí sa, že toto je ten spôsob, ktorý funguje. Inak tá bezpečná osoba je ďaleko a kto vie, či prežijem. Ak ju neprivolám, pretože už sa hlási hlad. No a toto sa dieťa učí vnímať a reagovať a overovať si, či to funguje do konca prvého roka života, do prvých 12 mesiacov. Si predstavte, že schopnosti, ktoré sú potrebné pre celý život, aby detekovalo. Príde niekto a dieťa si všíma, je bezpečný, tento spôsob využíva aj po všetky ostatné roky. Hej, to robím aj ja. Ak by sa tu objavil niekto, kto by sa na mňa veľmi mračil, alebo vyzeral by veľmi nebezpečne, kto vie, či by som až neušla. Možno nie, lebo veľa ostatných by sa tvárilo príjemne, takže by som to vyhodnotila, že by ste ma zachránili. Ale to, čo sa to dieťa naučí v prvých 12 mesiacoch života, využíva po celý zvyšok svojho učenia sa, svojho ďalšieho života. No a v ďalšom období, a to je obdobie už do začiatku školy, počas celého predškolského veku, tak ako začína prechádzať z obdobia nevedomého, absorbujúceho, do obdobia uvedomujúceho si, tak začína aj cielene využívať tieto mechanizmy, aby si zabezpečilo to, čo potrebuje. Nie aby ukázalo a aby rozbilo celú skupinu a aby ukázalo, aké všetky najhoršie spôsoby správania dokáže, ale potrebuje si takým spôsobom zabezpečiť, aby bolo viditeľné. A to, čo sa učilo v domácom prostredí, tak to začne praktizovať aj v tom ďalšom prostredí. V škôlke, v škole. A je na nás, na dospelých, aby sme to vedeli čítať, aby sme vedeli posúdiť, že toto správanie, ktoré sa nám nie vždy celkom pozdáva, je volaním. Haló, tu som, všimni si ma. Zdá sa mi, že ak teraz tu padnem od únavy, tak si ma nevšimneš. To znamená, že snažia sa o seba postarať a využívajú stratégie, aké aktuálne majú k dispozícii. Ak by nám vedeli vysvetliť, že viete čo, pani učiteľka, dlho ste sa už na mňa nepozreli a asi ste si nevšimli, že už nevládzem dokončiť to, čo práve robím a viem, že to chcem dokončiť a ja viem, že chcem to aj upratať, ale nevládzem už a asi sa stane niečo, čo nechcem ani ja, ani vy, tak by sme ho počúvali, ale takú slovnú zásobu nemá. Zďaleka ešte nie je v takomto rečovom období, ale ukazuje nám správaním, že potrebuje, aby bol vzťahový človek blízko. To znamená, že tieto vzorce, ktoré sa naučilo od narodenia, tak si prenáša do škôlkarského, školského prostredia, do pracovného prostredia, do vzťahov. A to znamená, že rozvíja sa vo vzťahu, že sa nerozvíja samé o sebe, ale všetko, čo neskôr potrebuje využiť, tak sa deje vo vzťahu. Na začiatku je dôležitá ochranná starostlivosť, tak sa môže dieťa rozvíjať a až následne sa môže vytvárať vzťah k svetu. To znamená od seba a od zabezpečenia seba a základných potrieb, od seba rozvoja, môže ísť k svetu. Môže ísť k vzťahu s najbližšími osobami, s ďalšími osobami, so súrodencami, s inými dospelými, do vzťahu s prírodou, s neživými časťami prírody. A novšie výskumy naozaj potvrdzujú, že Montessori prostredie umožňuje naplňať bazálne ľudské potreby. To znamená sebarozvoj, ktorý je, ja doplním, ktorý je podmienený bezpečím a takisto aj kontakt s druhými. Je to niečo, čo je
možno klamlivé pre toho, kto nepozná Montessori pedagogiku a zdá sa, že je to prístup, ktorý podporuje to, aby deti pracovali samostatne, že tam je malý priestor na interakciu a že sa nepodporuje to, aby deti boli v interakcii. Je to zdanlivé a o chvíľku vám ešte aj inak ukážem, ako sa to dá veľmi pekne nielen vyvrátiť, ale aj vidieť. Že je to naozaj ideálne prostredie pre vzťahovanie sa, pre rozvíjanie vzťahov a pre žitie vo vzťahu. Maria Montessori pekne pomenovala jednotlivé fázy, čo sa týka sociálneho vývinu a nazvala prvé obdobie do 3. roka života ako mentálne embryo. Embryo ako základ, je tam potenciál, ale ten potenciál ešte len čaká na svoje rozvinutie a čaká na prostredie, aké ho podporí v rozvoji. A embryom tiež nazýva aj ďalšie obdobie od 3 do 6 rokov, ale sociálnym embryom. To znamená, že je tam potenciál, ale nie je ešte naplno rozvinutý. Ten základ už dieťa má so sebou, ale ešte nie je plne rozvinutý. Až v ďalšom období od 6 rokov sa presúva do obdobia novorodenca a neskôr do obdobia sociálneho človeka. Keď sa na to pozrieme, tak naozaj do 6. roku života je to zdanlivo individualistické obdobie. Ale naozaj je pravdou, že ak je nasýtená individuálna potreba vnímať samého seba, byť samým sebou, až potom môžeme ísť do kontaktu s druhými. Opäť, keď sa vrátim k sebe, ak by som sa necítila, mala by som tak veľkú trému, že by som si nevedela predstaviť sem prísť, tak ťažko by som prišla do kontaktu s vami. A podmienkou toho, aby som sem mohla prísť, tak bolo to, že vnímam seba ako niekoho, kto mám isté podporné mechanizmy, už som veľká, už toho mám zažitého viac. Viem aj o tom, že dokážem zvládnuť aj neúspech, že dokážem zvládnuť aj, ak sa mi niečo nepodarí. Ale ak by som si nebola istá, tak by som možno povedala, viete čo, prepáčte, ale necítim sa na to, neviem vám k tomu nič povedať, neprídem sem. To znamená, od seba vychádzame do vzťahu k iným. A toto je niečo, čo veľmi pekne Maria Montessori aj vyslovila. A teda dieťa, hĺbšie vnútorne uspokojené polarizáciou pozornosti. A vy viete, že polarizácia pozornosti je stav, kedy dieťa dostáva zasýtené potreby. Zasíti si svoje potreby tým, že sa cielene a hlboko venuje niečomu, čo je pre ňoho veľmi dôležité. A teda keď má vnútorne uspokojené, uspokojenú polarizáciu pozornosti, začne vidieť svojich blížnych. Na mnohých situáciách, v škôlkach, v školách to môžete vidieť, že to, čo je pre to dieťa dôležité, ak si dokončí, zrazu sa otvorí celému svetu, zrazu rozkvitne a zrazu začne vidieť, že aha, už sú tu aj ostatní. Keď si naplní to, čo je pre ňoho dôležité. No a až potom sa začne k ním obracať a je pripravené vážiť si prácu iných detí, pomáhať im a brať na ne ohľad. Ja teraz si predstavte, že až keď má nasýtenú svoju vlastnú potrebu, tak ide k druhým. Až potom je pripravené a schopné vnímať ostatných, brať na ne ohľad, vážiť si a vnímať aj ostatných ako dôležitých. Ja by som to shrnula tak, že seba vnímanie, seba poznanie, samozrejme v tých útlých obdobiach to nie je ešte uvedomená činnosť. Hej, že ja si uvedomujem, čo všetko viem, dieťa si zažíva. V 2 rokoch, v 3 rokoch, to nevie pomenovať, ale zažíva si. Toto som ja. To, čo dostalo od ostatných dôležitých dospelých, tak to si ono zažije a od toho svojho uvedomenia, prežívania môže ísť do formovania vzťahov a aj do seba rozvoja, do formovania inteligencie, rozvoja schopnosti a všetkého, na čo má predpoklady. A teraz vám ukážem takú zaujímavosť.
pripravila som si pre vás jedno z cvičení praktického života, ktoré poznáte. A nadpis je Cvičenia praktického života a vzťahy. No, teraz tu je taká hádanka, ako obliekacie rámy. Ako rám s mašľami môže prispieť vzťahom. Takže môžete porozmýšľať. Nenechám vás dlho trápiť, ale ukážem vám aj na obrázkoch. Zručnosti, vybrala som si náročnejší rám, nie jeden z najjednoduchších, ale iste viete, že príde čas, kedy deti majú chuť a potrebu sa začať učiť a že v niektorých prípadoch ich trápi a hnevá ich, že im to nejde a chcú to zvládnuť a prídu k tomu, že to zvládnu, že sa naučia viazať tie rámy a že sa snažia veľakrát opakovať. Môžete si namiesto tohto rámu predstaviť presýpanie, môžete si predstaviť utieranie prachu, akúkoľvek aktivitu praktického života. A predstavte si ešte dieťa, ktoré je dvojročné, ktoré je doma, v domácom prostredí, ktoré jednoducho chce niečo urobiť, ktoré chce sa zapojiť a ktoré chce jednoducho zvládnuť tú samotnú aktivitu. A teda príde k tomu, že si naplní tú svoju potrebu, že ja som také dievčatko, ja som taký chlapec, ktorý to vie, ktorý to dokáže. Ja som tá, ktorá to vie. To som ja. Naspäť. Ale keď veľakrát opakujú túto činnosť, tak zrazu zistia, hej, už to majú naopakované, zasýtené to, že ja to viem, ja si to potrebujem naozaj zažiť do síta a vtedy si všimnem, že ale moja kamarátka sa dosť trápi, alebo necháva si rozviazané tie šnúrky, alebo dokonca nenosí topánky so šnúrkami, pretože si ich nevie zaviazať a môžem jej pomôcť. Ja jej ukážem, čo ja viem. A toto je pekný prechod k tomu, že prichádza do kontaktu. Ten primárny cieľ nie je vždy ísť do vzťahu, že aha, idem s tebou nadviazať vzťah, ale idem k tomu, že ja ti ponúknem niečo, čo už ja mám, čo už ja viem. A vlastne tam sa nám vráti tá služba vo forme vzťahu. Dieťa sa dostane blízko, aj fyzicky blízko k tomu druhému dieťaťu a rozvíja sa už kontakt nielen na úrovni služby, to znamená niečo pre teba urobím, ale aj vo forme sociálnej, vo forme vzťahu. No a neskôr príde čas, kedy to dieťa naozaj si je vedomé toho, že ja tie mašle už viem viazať a dokážem ich naviazať toľko, že nimi ozdobím vianočný stromček, alebo že nimi ozdobím čokoľvek. A teda už mám veľa kamarátov, ktorých som to už aj ja naučila, niektorí sa to naučili sami, ale to, čo ja môžem urobiť to, že skrášlim toto naše prostredie, že to pripravím aj pre ostatných a že ozdobím v tomto prípade vianočný stromček alebo niečo iné. A teda už nejdem len do kontaktu s jedným kamarátom, ale už urobím niečo pre ostatných. A ja si zažijem to, že ja dokážem niečo urobiť aj pre ostatných, pre spoločnosť, pre viacerých. Dokážem svoju schopnosť, svoju zručnosť posunúť a tak si to môžeme predstaviť, že v peknom poradí cvičenia praktického života krásne nasledujú. Nie je to nezmysel, že idú pekne v poradí od starostlivosti o seba, potom nasleduje starostlivosť o prostredie a potom sú to cvičenia správania sa v spoločnosti, pre spoločnosť. To znamená, že táto postupnosť, v tom je Montessori pedagogika fascinujúca, že táto postupnosť je aj v konkrétnom materiáli zakotvená a kopíruje vývin socializácie, vývin sociálnych vzťahov a vlastne facilituje to, že to dieťa dokáže ísť do vzťahu cez seba, cez svoje schopnosti. No a teda od seba potom prichádza ku všetkým ďalším vzťahom a naozaj môžeme povedať, že Montessori prostredie je podporujúce a generujúce chuť učiť sa novým schopnostiam, novým zručnostiam. Jak by sme o tom rozprávali viacej, prišli by sme k tomu, že deti odkúkávajú, že vidia, že ty toto už dokážeš, skúsim to aj ja. A potom je tam už nekonečný tok kruhov. Začarovaný je asi v tom negatívnom, ale je tam tok dobrých väzieb, ktoré vedú dieťa k tomu, aby sa rozvíjalo aj samé, ale aby sa rozvíjalo aj v
v kontakte s ostatnými. No a ukážem vám ešte iný príklad, ako zmyslové vnímanie rozvíja vzťahovosť, vzťahovanie sa. Vy ste poznáte farebné tabuľky. Tieto farebné tabuľky sú krásnym príkladom, ako rozvíjajú vnímanie, ako rozvíjajú zjemňovanie citu a citlivosti, v tomto prípade na farbu. Máme tu izoláciu jednotlivých vlastností, izoláciu charakteristík, máme tu iba červenosť. A dieťaťu predvádzame v prvých krokoch to, aby si všimlo, aby vnímalo, že niečo je rovnaké na týchto tabuľkách. Bez toho, aby sme pomenovávali, necháme ho vnímať, necháme ho nasávať to, čo vidí pred sebou. To znamená, vníma rovnakosť. Tieto dve tabuľky vyzerajú rovnaké. Potom mu predložíme iný príklad a tam vidí, že nie sú rovnaké, že sa líšia vo farbe. No a následne mu ponúkneme ďalšie tabuľky, kde vidí, že opäť nie sú rovnaké. Oni by mali byť každá inej farby, iného odtieňa, červenej. A vidí, že jedna je tmavšia, jedna je svetlejšia. A to, čo je ešte veľmi dôležité v tejto zmyslovej Montessori výchove, je, že prvý krok je bez slov. Že prvý krok je o vnímaní. Že prvý krok nie je zahlcujúci názvami, že vidíš, toto je červená tabuľka, toto je žltá. To si necháme. Dávame priestor vnímať. A toto je niečo, čo je vo vzťahoch veľmi dôležité. Vnímať, cítiť, nielen vidieť, ale vnímať všetkým, čo máme k dispozícii, ako je ten druhý pri nás, aký je, ako sa k nám správa, ako sa cítime my pri ňom, ako sa on cíti pri nás. A až následne ponúkame pomenovanie. No a s tým prichádza aj uvedomenie si dieťaťa, že aha, tak toto je červená tabuľka, toto je žltá, potom prechádzame k ďalším aktivitám, kde hľadá, čo všetko je červené, čo všetko je žlté, či to je rovnaké, či to je odlišné. No ale ideme k vzťahom. Predstavte si, že toto je mama a príde takto k dieťaťu. Príde, alebo to je pani učiteľka, ktorá takto príde a táto dospelá osoba, táto pani učiteľka povie, že no, dnes máme taký pekný deň a tak pekne tu je všade naokolo. A ako keby sme zabudli, že dieťa primárne vníma. Že dieťa zachytáva a v tomto prípade môže zachytávať aj disproporciu medzi tým, čo sa mu snažíme predstaviť, čo sa mu snažíme povedať a čo vníma všetkými svojimi zmyslami. Na druhej strane, ak si necháme priestor a ak necháme dieťa vnímať a dostaneme odvahu, aby to dieťa mohlo vnímať, že sme v takejto situácii, že sme smutní, že máme možno nejaké ťažkosti, alebo naopak, mohol by to byť aj obrázok veselého dospelého, radostného dospelého, tak to dieťa zachytí to, ako my vyzeráme svojím vlastným spôsobom. No a k tomu ešte pridáme aj to, že pomenujeme, vieš, dnes sa naozaj necítim dobre, cítim sa veľmi smutne, stala sa mi taká vec a chcem tu byť s tebou, ale takto mi dnes je. A to dieťa to môže vnímať, vidieť, počuť. A vlastne to vnímanie tej osoby, ako vyzerá, mu pomáha k tomu, aby si dokázalo uvedomiť, že aha, tak takto sa môže cítiť mama alebo pani učiteľka a takto sa možno niekedy cítim aj ja. A tá mama k tomu prispeje tak, alebo tá dospelá pani učiteľka prispeje tak, že príde k dieťaťu, ak sa takto cíti, ak takto vyzerá, venuje mu čas, nechá si priestor, aby ho vnímala, nezahlcovala ho slovami útechy a všetkého, čo verbálne my vieme veľmi dobre porozprávať, povedať, ale aby mu nechala priestor na vnímanie seba, na vnímanie dospelej osoby
A na mieste je pomenovať, že vidím, zdá sa mi, že vyzeráš smutne. A to vnímanie je niečo, v čom sa to dieťa môže cvičiť, v čom môže dieťa naozaj rásť, ak je podporované. Na konkrétnej úrovni my to precvičujeme s farebnými tabuľkami, s ružovou väžou, s rôznymi zmyslovými materiálmi, kedy rozlišujeme rozdiely, podobnosti, otienky a túto zručnosť, ale dieťa potrebuje vnímať aj pri medziľudských kontaktoch. Ako teraz vyzerá tá moja kamarátka? Ako sa ja cítim, keď ju takto vidím? No a tam sa dieťa učí prostredníctvom vnímania, sa učí empatii. A opäť, najskôr je vnímanie seba. Vnímanie toho, ako sa ja mám, ako sa cítim, pretože toto je základom, aby to dieťa mohlo vnímať druhého človeka. A máme k tomu ešte ďalšiu pomôcku a tú pomôcku ukazuje tento obrázok. A tou pomôckou je schopnosť imitovať, schopnosť napodobniť. My to máme dobre zakodované, aj v mozgu máme zrkadlové neuróny, ktoré zabezpečujú to, že bez toho, aby sme si to uvedomili, tak sa začneme tváriť tak, ako ten druhý oproti nám. Viac alebo menej, to je tá situácia, že ak príde s plačom jedno dieťa, tak zrazu ich začne plakať 10 až 15, bez toho, aby mali nejaký dôvod, ale ukazujú tak, že sú veľmi zručné, že túto schopnosť majú dobre vyvinutú. To znamená, že dokážu imitovať, dokážu vonkajšie prejavy napodobniť a tie im majú pomôcť k tomu, aby aj to prežívanie zacítili. To zamračenie, alebo zosmutnenie, alebo celá poloha tela pomôže dieťaťu, aby zacítilo to asi, ako sa cíti ten môj druhý kamarát. To znamená, že v zmyslových materiáloch my máme konkrétny návod, ako prechádzať podporovaním zmyslového vnímania druhého človeka. A následne aj v emočnej oblasti práve toto dieťa využíva. No a k učiteľovi ešte, ako k prostrediu, učiteľ je dôležitý v tom, že interpretuje realitu. On je prostredníkom. To dieťa prichádza do úplne nového prostredia. Z rodiny prichádza do prostredia, kde je veľa detí, kde sú iné vzťahy a teda dospelý interpretuje realitu, je podporovateľom demokracie, dialógu, toho, aby sa to dieťa cítilo dobre, ale poskytuje mu aj spätnú väzbu. Je naozaj ochrancom a sprevádzajúcim, ak niečo potrebuje, je k dispozícii, ak nepotrebuje dieťa, tak sa dokáže veľmi rýchlo stiahnuť. Je príkladom tiež pre kritické myslenie, podporuje porozumenie druhým, to znamená, že je facilitátorom a to, čo je také špecifické na Montessori pedagogike, čo je krásne, že ten učiteľ sa nemieša do toho, kam nie je treba, aby sa miešal. To znamená, či už ide o sociálne vzťahy, či už ide o zručnosti. Dôležitá zručnosť učiteľa je stiahnuť sa vtedy, keď je to na mieste, keď sa môže rozvíjať samotné dieťa. A všetko toto realizuje učiteľ nielen interakciou, nielen svojou aktivitou, ale aj pozorovaním. Aj tým, že zdanlivo nič nerobí, ale hlavne sa to všetko deje prostredníctvom vzťahu. Vo vzťahu s dieťaťom, ktoré vníma, ktoré zachytáva, ako sa správa, ako vyzerá, ako sa asi cíti. A týmto svojím postojom mu ukazuje, že som tu, ak ma budeš potrebovať, môžeš za mnou prísť. No a k tomu ešte jeho ďalšia úloha, a totiž, že pripravuje prostredie, fyzický priestor, fyzický priestor, ktorý podporuje zvedavosť, ktorý podporuje objavovanie sveta, ktorý podporuje kreativitu, ktorý podporuje to, aby naozaj dieťa objavovalo nielen svet, ale aj seba. To znamená, čo dokážem, alebo aby objavovalo aj to, že čo najviac potrebujem, čo mi najviac teraz chýba, čo je pre mňa teraz najdôležitejšie. Nemusí to byť to, čo je najzaujímavejšie pre kamaráta, to, čo je najzaujímavejšie pre pani učiteľku, že mi chce ukázať, ale to, čo ja potrebujem. A tam opäť sa vrátim k vnímaniu,
že taká jedna z podstatných zručností učiteľa je zručnosť a zmysel vnímať, zachytiť, aké to dieťa je a aké deti sú. Čísla ukazujú, že 84% detí, výskum sa robil na viacerých svetadieloch, a 84% detí vo veku 3 až 5 rokov je v školskom prostredí. A predstavte si, že deti od 1. do 8. triedy v škole strávia priemerne 9000 hodín. Ja som si to pre zaujímavosť prerátala na náš školský systém. Mali by dosť skrátené hodiny, vyučovacie dni by mali skrátené deti, ak by strávili len 9000 hodín v klasickom školskom systéme. A toto je čas, ktorý je ohromný, ktorý je obrovský. A keď si predstavíme, že koľko rozvoja u dieťaťa sa udeje práve v tom školskom prostredí, tak minimálne mňa, ak nie aj vás všetkých, to naplní zodpovednosťou, že ako teda s tým prostredím narábať. No a to, čo už vieme, ja by som vám rada priniesla na záver, nakoniec, závery niektorých výskumov, ktoré už našťastie máme, a totiž, že jednou z takých jeden z dôležitých prvkov Montessori prostredia sú vekovo zmiešané skupiny, trojročia. A tieto trojročia sú natoľko rozsiahle vekovo, že tam dieťa má silnejšieho, zručnejšieho a zároveň sú tam deti, ktoré sú slabšie, menej zručnejšie, aj čo sa týka veľkosti, väčšie, menšie, ale zároveň nie je to ešte tak veľký rozdiel, aby nemohli od seba čerpať. To znamená, vekovo zmiešané trojročia sú dôležité pre rozumový vývin, ale takisto sa zistilo, že v takomto prostredí je menej agresívneho správania, je tam menej problémového správania a dokonca, čo je aj pre samotných autorov výskumov zaujímavé, že menej detí tam trávi čas o samote, aj keď sú vedené k individuálnym prezentáciám, aj keď mnoho aktivít je realizovaných individuálne, tak aj napriek tomu tá tendencia ísť do kontaktu s druhými deťmi je tam veľká. No a ďalšie prvky Montessori prostredia, napríklad sloboda voľby a zvlášť sloboda v interakcii, povedať, opýtať sa, prísť do kontaktu, tak tento prvok, tento princíp Montessori prostredia sa ukázal, že je spájaný s redukciou stresu. Že v prostredí, kde je toto zabezpečené, je menej stresu a viacej otvorenosti, púšťať sa do nových, aj do náročnejších úloh. A ďalší bod, to je pozitívna emočná klíma. To znamená, že ak sa dieťa cíti bezpečne a dobre v prostredí, tak dokáže zosúladiť vlastné potreby s potrebami iných. Čo je tiež zvláštny výsledok, ale naozaj prostredie ako také podporuje interakciu s druhými v skupine, dokáže byť viac zodpovednejšie a je flexibilnejšie v rámci interpersonálnych konfliktov. No a ešte vám ukážem jeden zaujímavý výskum nakoniec, ktorý sa realizoval na takmer 2000 absolventoch Montessori škôl od 18 do 81 rokov, už mali títo absolventi. A zistilo sa, že ak dieťa bolo viac ako 2 roky, do 2 rokov sa neukázalo, že je významné a že sa neukazujú rozdiely medzi klasickým školským systémom a Montessori systémom, ale ak dieťa bolo minimálne 3 roky, 2 roky a viac, a zvlášť ak bolo 3 roky a viac vo veku od 3 do 5 rokov, tak sa zistilo, že sa to ukázalo vo vzťahu k sebe, v angažovanosti v sociálnom prostredí, a totiž, že tí deti, a teda dospelí, nielen v detstve, ale v tom dospelom živote ukazovali viac spokojnosti samých so sebou, viac kompetentnosti, sebaúcty. To znamená, že to, čo je primárne, vzťah a poznanie seba, tam bolo veľmi pekne viditeľné a takisto aj angažovanie v sociálnom prostredí, napríklad cítiť sa, byť súčasťou skupiny, púšťať sa do skupinových aktivít. A potom sú ešte ďalšie 2 oblasti, kde sa tiež ukázal rozdiel oproti bežnému školskému systému.
aj keď už nie až taký výrazný, ale takisto dôvera v druhých ľudí. Dôverovať, akceptovať inakosť, akceptovať odlišnosť, jedinečnosť, ktorá je základom toho nášho smerovania. Optimistický pohľad na budúcnosť, dôvera v iných ľudí, že druhí ľudia nie sú nebezpeční a že môžem sa v tomto prostredí cítiť dobre. A nielen v tomto prostredí, ale aj v tomto svete. No a ja ukončím ešte citátom Márie Montessori, ktorá povedala, že tak ako chorému pomáhame v nemocnici, aby vyzdravel a žil, tak dnes musíme pomôcť ľudstvu, aby sa zachránilo. V tejto celosvetovej nemocnici musíme byť liečiteľmi. A zárodkom človeka a ľudstva je v dieťati. Takže s týmto by som sa aj rozlúčila, s nami ako s liečiteľmi. A ešte raz by som veľmi pekne chcela poďakovať organizátorom za vytvorenie takého prostredia, ktoré spĺňa tieto všetky body a vy ste súčasťou. Maximum, ktorá sa dala, tak zabezpečili preto, aby sme tu mohli byť. Veľa práce spravili, ale možno si to v tejto chvíli ani neuvedomujeme, že koľko práce sa udeje v nás. Koľko práce vyvstane z kontaktov, ktoré máme medzi nami a ktoré sa tu ešte vytvoria cez prestávky a teda ako bude tá vaša práca pokračovať. Takže ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a prajem vám pekný čas.